40 minút musí stačiť. No jasné. Kľudne stoj aj v range, aby si ho videl, čo robí. Pokiaľ nebudeš na bokoch, tak sa k tebe neblinkne. Patent beží... Nelieta, nehituješ. Na blind zrušil som to. Blind. Nemám blind, takže budú plné klietky. Boha, ten beha jak kokot. S demonom, keď som ho dával, tak takto nelietali, jak debil hore dole. Letí. Na piču to letelo úplne. Teraz ho hituješ, dobre. On keď charge, on sa na každom rohu zastaví proste. Beží. Čo robí? Ja mu jebe, tyko, má krámy do boha. Uvidíme, či ako ho dáme, či s Juryho tým, Barbarom alebo jeho sordskou, ale... Pietky? Rušil som. Neviem, ako to pôjde. Keď budem mať na miesto 30 mega 45. Ty kokos. Letí. Mŕtvy. Nevadí, resnem ťa. Keď si to zmizne, tak ťa hneď resnem. Ten klon mi drží. Ale... Klon ešte drží. Dobre. Nedvíhaj... No, okej. Klietky. Ježiš. Si v nej? Hej. Pred koncom ti dám serenitu. Nemám na blinder, by som ešte aj blindol. Studnu ti zoberiem. Ha. Ja poď. Už tu není, hej? Som ti ju zoberal. Ja. Ten klon mi príde viacej useless ako k užitku. Letí. Ty vole. Ber si studňu. Beží za tebou. Dám blind. Zase beží. Ohňa. Boha, ale furt za tebou. Furt je ako taký chuj. Klietky, nemám na blind. Ale jaké ohňa. Počkaj, poď ku mne. Dobre, vychytal som to. Dotka stále ty toto. Dotka, no. No, ona na konci ešte vybuchne. Ja nechám mu tam klona, idem za tebou zase. Na Luna mi dala, neviem, do nekonečne, si na tých dielo, ešte som bol žať, to tak aj to na to dal. Ona číka strašne dlho a na konci ešte jebne. Klietky robí blind. Teraz hentak stojí originál a... No keby sa nehýbal, vieš. Dobre, blinkol sa na mňa. Zase ušiel. Že by som dal znova tých posledných 10 mega sám. Asi hej. Ty si mal z Vovka Reaperbota dohnať, ty keď nechci môžeš opravovať. Už má 20 mega, 10 už má dole. Dobral som si studňu. Klietky, blind. Fuj, tesná. A serenit. Si moc blízko okraju.
Ja som nebol. No, za chvíľu bude fáza. Som ti dal aj Serenitu na konci. Však videl som. Dobre si kľudne aj potom one. Už poďme do fázy, dohyluj sa. Budeš to potrebovať. Blind. Ježiš. Fáza. No. Počkaj, tikáš, myslím, že tikáš, ty vole. Nehaj animačky. Pre každý prípad. No už skončil si tikám, tak vyzerá. Nehaj ešte. Neháme celé animačky pre istotu. Ale už nie, dobre, ideme. Bež. Blind, utekaj. Akurát ten je rýchly, čo? Jeee, Fú. som sa obišnil. Nevadí. Poď so mnou, hore. Za mnou behaj. No. Ten je rýchly, kurva. Piča na motorke, ty kokot. Lol, ten zvon. Ťa healnem, poď sem. No nemusím, dobre. Bacha, tu je diablo. Klietky robí. Pohoda, bež. Klona urobím, nech ich za chvíľu zastaví. Na ty chuj. Bež. Že za 6, za 4 to je lama. Bacha, to kde hodil. Neboj. Dobre, zmizli. Na mojej klone. Zmizli. Ten zvon som nepochopil, neviem či ten zvon nejebol do mňa aj z boku, ty kokot, nejeba z hora. To vyzeral tak jebovo. Klietky. No. A blind. No už som šiel pičovať. Ale bereš mu riadne v tom Archonovi. Mal som nastakovaný... Má blind. Neviem, ak to bola. Keď niečo stakuje? Tikáš? Hej. No, Dal som ti Serenitu. Ale... Skapal si? Nie, dobre. Vždy keď budeš tikať, tak mi povedz poslednú sekundu, predtým jak dotikáš, hneď zapnem Serenitu. To zachráni, alebo heal no, keď budem mať, tak ti môžem jebnúť na nejakú desinku. Mám ho teraz na cooldowne. Klony, bež. Ty vole. Nemám ti jak... Počkaj, poď sem, po trošku bližšie. Dobre. Aspoň absorb, vieš. A nemám spirit na heal, takže... Nemám spirit na nič. No, počkej mám. Pohode sa nebolo mňa. Blind som mu dal. Boha, ten musí mať movement speed bodky tenkrát ten môj, však ja nemám. Takže to je diablo. Bacha rohov. Bude sa portovať. Nemám spirit vôbec na nič. Sme sa rozdelili, nevadí. Klietky. Fičila. A ešte tu máš klona. Dobre, akurát skapali, ty vole. Serenita, na. Máš dotku. Poď sem, nech ťa... No som veľa. Healnem. Ty kokos, tu chodí si tak tam Mám, neskapal. fajn. Počkaj. Dobre, ja môžeš. čakám. Dobre. Dotku ti dal, no to je škoda. Ja som heal som mal, ale... Nestihol som ti ho. Ďalší bude pri Ter. Máme čas zatiaľ. Klietky, blind. To je koko, do ohňa chodí debil. Do smradu si leze. Za chvíľu budeme. Lol. Bolo pekné. S plným spiritom chcem ísť do fázy.
Nemôžem dať aspoň 2 alebo 3. Tikáš? Nie, alebo hej. Povedz mi predtým, ako dotikáš. Dobre, koniec, skončil to. Blind som mu dal, dával klietky, bacha. Chytil ma. Dal som ti tú serenitu. Bude fáza, poď bližšie ku mne, bližšie ku mne. Už tam veľa nechýba. Poďme asi sem doľava. Tam veľa nechýba. Stojím v tom. Už sa chvíľu bude. Dobre, utekaj. Blind. No, bež kľudne aj dole, idú obidva po mne, fajn, pohoda. Ja ti nadbehnem po boku. Dopredu pre teba. Nedáš. Dávajú za 30. Za 30 a do toho sú dvaja a majú mega každý, takže vidíš 1 200 000. Nedáš. Som to skúšal tankovať, ale Serenitu som si zapol. No, Si mŕtvy? Klietky? Nie, Nevadí, refnem ťa potom. Dobre, Koš. už je za tebou. Hej. Pohoda, tu by mali končiť. Ježiš, to si tak sfailoval, tento pokus. By mali končiť. Skončili. Musím si nabiť spirit. Pozor, pozor. Ja odpočak nemám, mám iba serenitu. No potom. Doplním si to. Klietky robí, bežím ku tebe. To je šulín, čo? Nedočiahnem to, ma pojem. Nič, no. Musíme vydržať, kým to padne. Nie. Škoda, no, nevadí. Pohoda. Stojí tam ako taký kreten, no hura. Dám mu klon a idem ťa resnúť. Klon je tupný to. Dvihni sa teraz. Potrebujem ho rýchlo zabiť, som tie serenitu tam jebol. Klietky, blind. Klonovi dal dotku, debil. A už nemá. Máš serenitu pre istotu. Som nebol to tak portujem. Má blind. Tak koľko máš archona? Nehaj do tretej. Tam mu narveš do začiatku. Neviem, to skončil. Ja aj skončil. Tak skurvene easy fight som od neho nečakal. Za milíčko. Klietky. Fú. Tesné. Oheň. Blesky. Ty krávo. Neviem, čo mi to tak sekne niekedy, vieš, že FPS-ka dropnú. To ešte furt nemajú fixnuté, tí debili. Bacha, letí oheň. F. 17 mega. Najlepšie bude, keď budeš stať za mnou ako pri Rakanotovi, vieš? On to potom bude iba do mňa, ale keď budú blesky, tak musíš proste ísť do oboha. Blesky? Wow. Čakal som. Dobre, klon vychytal aj tú pičovinu. Ja som nevidel, proste som zrazu tam Klietky. na blesko. Na blind, už tých skončil. Oheň. Najhoršie je, že tieto ohne nemôžem vychytať iba na seba, vieš? Prestanú ísť. Chcem ísť na teba. Blesky. Oheň na teba. Ako to oheň nerastne cooldown, nechápem prečo. Ja asi nevidel za 15% mojich HPčiek, ale proste tam ti tlačím po 1%. Mne to dáva hrozne málo. Mne to vytýka možno tak za 10-15% HPčiek, takže to je nič. Blesky. Mne to za 15% naraz. Klietky. Blind. Si? Ježiš. Mám serenitu, skúsim. Dal som. Uteč.
Počkaj, idem ku tebe. Kurva. Pohoda. Dobre si kľudne studňu. Blesky dáva do teba. Dobre. Sa normálne bojím, že mi to padne, ty vole, jak to niekedy sekne na tej FPS-kách. Oheň na teba. Ty kako, blesky na klona dáva. Ktorý tam už dávno není. Vidíš, že tam nemajú domyslené tie fighty. Á, som v tom. Ty jebe. Plné HPčka. Zmastím cooldowny a dovidenia. Oheň na teba. Blesky dáva na mňa. Kľudne zober studňu, ak tam už je. Však ja som verený na cooldowny. Som mu stiel dať blind. Blesky. Klietky, blind. Bacha ide po tebe. Ak by ťa hitnul, vieš, že ťa bude chargeovať, tak bež priamo ku mne a ti rovno dám heal. Oheň, nič. Blesky na teba. Wow. Kapal? Jaj! Som vôbec nevidel toto je APčka. Na teba oheň. To si dole. Či? No dobrý. Serenita. Dole. Ale dobrý kaos. Nevadí, ja ho tuto odblinkujem. Klietky robí. Á, ty chujko. Dúfam, že nesi žltý už. Nie som. Čakaj. Dvihni sa, nič nerobí. Poď. Bojím sa toho okraja. Ja ti dám. Bojím sa okraja toho. Ti dám serenitu na sekundu. Nie. Však už skončil. Teraz môžeš. Oheň. Oheň, jak to mohlo cezo mňa prejsť? Klietky. Blind. Blesky na mňa. On sa teraz pohne, uvidíš. Nechod do toho. Prdele, bugo sa mi to. Žiješ? Bo ja som skoro neprežil. To sa nedá ni skapať na takomto fail-onom, ty kokot. Hovorí papier do piče. Pavel Konrad. To je ten guilty, vole. Klietky blind. Klietky, ne? Ja mám najväčšiu jeby z toho, keď dávate blesky na toho klona a si ho privolám za neho. A dáva to do prázdna. Mám bez spiritu. A blesky dáva na mňa. Oheň na teba. Klietky. Blind. Akurát sa mi na resetne. Máš Archona? Blesky dáva tvojim smerom. Ale do mňa. Presne. Privolám si ho sem. Na teba oheň. Ja iba vidím, ako na teba letí oheň a iba HPčka ti tuca, ty kokos, to je na ujeby. Blesky na mňa. Ja som vedel, koľko je HPč. Klietky blind.
Pôjde na teba teraz. Oheň na teba. A! Si bol moc pri hrane. Blesky do mňa. Vyžerem to všetko. Skoro všetko. Na piču. No, lebo on išiel do teba, vieš, nešiel do mňa. Ja som mal serenitu. Takže by som to všetko vyžral bez damage. Budem ťa blesky asi tanko, normálne keď bude serenita on. FPS-ka mi dropujú kámo na 0. To si ešte nevidel, normálne som ešte nestal. Serenita na blesky bude nič. Do monitora. Príde ku mne na saunu. Je tady uzená slaninka. Keby si potreboval mas, tak mi napíš, trochu do seba zotreba. Trochu svíckej masti, ty kokos. Bravčovinka, blesky, vyžerem. Oheň. Jak za tebou beží, to je proste ujeb. Oheň na teba. Klietka, blind. Oheň na teba. Bež si zobrať tú blesky do mňa. Oheň na teba. Bolo pekné. Za tebou nehajte klony, či ich aj s tebou brinkne? Keby ich nehávalo za tebou, to je lepšie, lebo oni by ti vyžrali tú onu. Ja viem. Nejaký decoy, no ja tam vždy hodím toho klona, keď to dáva, tak ho jebne. Blesky vyžerem. Klietky blind, bacha na to. Zasa 0 FPS. Oheň na teba. Blesky na teba. Vyžerem. Dobre, pohodičko, ja sa nedám. Poď, už iba koľko to je? 600 000 za už iba Destroy Diablo. Už som žltý, nebudem riskovať. Klietky blind. Ty máš na piču farmu toho Diabla, ty vole, ty máš odpravy ako svinia. No, to hej. Blesky do mňa. Je tam. Free kill od Blizzardu, boha. Druhý rekill na pokus, ty koko, zase. 2 pokusy, 2 killy, boha, 100% na bilancia. Magic Find prehoď. Hádam niečo dropne z toho zmrda. Gimme epics. $227 Magic Find, som zaujček vlastne na žopa. 161 dostanem tak po hube. Bači kokot. Nič. Až na to, že som ustal jednu modrú reakciu. Tak to bude na gemy. Sračky, samý sračky. Deva. Deva mi padlo. Aj, to bol easy kill.